Mám tu aj takéto príťažlivejšie kúsky. Toto bodyčko napríklad nosím nejakým nohaviciam s vysokým pásom a veľmi to dobre vyzerá ako taký korzet. Ako nejaký top. A ešte k tomu nejaké sako možno. A nie je takýto korzet náhodou spodné prádlo a nosí sa to pod nejaké oblečenie? Aj na mňa už to pôsobí dosť ako intimný kúsok zo šuflíka, takže... A tak s frajerom na večeru. Ale nie, tak keď vykúkne z osaka ešte za mňa OK, hej, hej. Ale tam by som skončil. A tam by som ja začala.